Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. Movie Night s Katkou. Johnny Depp opäť na súde. Na našich streamoch sa objavil nový dokument, ktorý sa zaoberá preslaveným súdnym procesom Johnnyho Deppa s jeho ex-manželkou Amber Heard. Tento súd trval 6 týždňov a bol streamovaný, takže ste si pojednávanie mohli pustiť aj u seba doma. Ja som ich zopár videla a poviem vám, bolo to naozaj výdatné. O to viac som zvedavá, čo si pre nás streamovací gigant v novej dokumentárnej minisérii Depp vs. Heard pripravil. Že by bolo niečo, čo sme fakt ešte nevideli? Can you please tell the jury why you're here today? Ms. Heard accused me of abuse. Ak by ste chceli v týchto dňoch vyraziť aj do našich kín, dnes tam pristáva riadne bizarný snímok. Reč je mimoriadne roztomilý pes. Jeho majiteľ Duck sa ho však snaží zbaviť. Reč to najprv vníma ako nevinnú hru a odvšadiaľ sa natešene vráti. Keď ho však Duck ponechá na pospas veľkomestu, Reč narazí na skupinku pouličných tulákov a tým mu celú situáciu jasne vysvetlia. Reč to však nenechá len tak a so svojimi novými parťákmi sa rozhodne pre pomstu. Ak by ti to stále nestačilo, tešiť sa môžeš aj na sexuchtivých sadrových trpaslíkov, halucinogénne húbky a mnohé ďalšie vychytávky. Podľa mňa na komédiu ideálne zamiesené. Psia jazda už teraz v našich kinách. Milujem slnko a milujem motýle. No najviac zo všetkého ja milujem Daga. Hej, zavri už ten písk! Minulý týždeň sme sa pozreli na príjmy aktuálnych trhákov Barbie a Oppenheimer. Na svetlo sveta sa ale v posledných dňoch dostala ďalšia zaujímavá informácia, a to údajné príjmy ústredných postav rúžového kinohitu. Povráva sa totiž, že Margot Robbie na tejto novinke trhla až okolo 50 miliónov, zatiaľ čo chudák Ryan Gosling odišiel domov len z 12,5. Pravdou však je, že za stvárnenie plastových bábik dostali obaja rovnako a finálny rozdiel vznikol len vďaka tomu, že sa na tomto projekte podieľala aj produkčná spoločnosť, ktorú má Margot Robbie pod palcom. Nuž, zjavne to bude nielen šikovná herečka, ale aj šikovná podnikateľka. Hey Barbie, can I come to your house tonight? Sure. So cool. Movie Night tohto týždňa práve končí. Ďalší diel si ale dáme opäť vo štvrtok a dovtedy si môžeš vypočuť všetky predchádzajúce časti na webe dobreradio.sk. Jediná kinosála, kde sa pukance upracujú sami. To najnovšie zo sveta filmov a seriálov exkluzívne od našej Katky. Iba v dobrej show, iba v dobrom rádiu. Pre viac si novej omáčky a informácií klikaj aj na dobreradio.sk.